Krásny slnečný deň z predania hudobných nástrojov Jimmy Markovej v Senici. Dnes si niečo povieme o tomto zaujímavom a netradične vyzerajúcom ukulele značky Corala typ UKSP 36. Je to masívne ukulelko, veľmi jemné na dotyk s takouto matnou povrchovou úpravou, čo je veľmi fajn u tejto cenovej kategórie. Sú tieto ladiace mechaniky. Veľmi veľa zákazníkov si ich pochvaľuje, pretože pekne držia ladenie a vkusne sa a veľmi citlivo sa dá naladiť tento nástroj pomocou nich. K nástroju je takáto pekná tabuľka, ktorá sa vám určite bude hodiť hlavne zo začiatku, kde je ukázané, akým spôsobom je možné naladiť toto ukulele. To znamená, že buď sopránové, koncertné, alebo na štýl tenorového ukulele alebo baritónového ukulele. Najčastejšie sú ukulele ladené a predávané práve tieto koncertné. Ja si toto ukulelko naladím. Čiže struna, ktorá je najbližšie k vám, je struna G. Ďalej. Druhá struna je naladená na C, tretia struna je naladená na E a štvrtá, posledná, je naladená na A. Je to veľmi jednoduchý nástroj, ktorý si určite zamilujete, hlavne na nejakých opekačkách alebo letných turistikách. Skutočne na ňom vedia hrať úplne amatéri a stačí krátky pár lekcií, možno i pomocou tejto školy hry na ukulele od Ondreja Šárka, kde je priložené aj výukové CDčko. Máme skúsenosti, že je veľmi dobre hodnotená táto kniha a užívateľia sa dokážu ľahko zorientovať pri hre na nástroji. Doporučujem rozhodne nejakú ladičku na ukulele, pretože je to veľmi ľahunký nástroj a podlieha, tak ako každý strunový nástroj, zmenám teplôt, to znamená nejaká klipová ladička, máme ich dostatok buď na e-shop alebo na predajni. Ďalej možno nejaké púzdierko, ktoré k niektorým typom je dodávané a k niektorým nie. Vždy to máme uvedené na stránke, je to dosť dobrá záležitosť. Alebo pre takých fajnšmekrov, ktorí chcú mať vystavené ukulele niekde doma a hlavne v bezpečí, doporučujem buď takýto stojanček Ačkový alebo stojan na stenu, ktorý vidíte za mnou. Verím, že z ukulele zažijete veľa srandy a keby dačo, píšte, sme tu pre vás. Všetko dobré.